Ahoj, ja som Ľubica, toto je Romana. My sme z FIDAP Trnava. My sme si dneska pre vás pripravili Tabatu. Tabata je intenzívny intervalový tréning zameraný na celé telo. 20 sekúnd maximálny výkon, 10 sekúnd pauza po 8 kvôl. V podstate nezabúdajte, hneď pred tréningom si treba dať poriadnu rozcvičku. A na tento tréning si treba pripraviť dve flašky, jeden uterák a poďme do toho, Romča. Že ste sledovali toto video. Sledujte nás aj ďalej na YouTube kanále, odoberajte, lajkujte, zdieľajte toto video. Ďalej nás môžete sledovať aj na Facebooku, na Instagrame. Ďakujeme.